7. január so svätým Pátrom Piom, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dcéra moja, náš Pán ťa miluje nežnou láskou. Ak ti nedáva pociťovať sladko svojej lásky, robí to preto, aby ťa učinil pokornejšou a nižšou v tvojich očiach. Nepovažuj to teda za dôvod na to, aby si poľavila vo svojej dôvere k nemu a prestala sa utekať k jeho svätej dobrotivosti, o to viac v tomto období, keď si ho zobrazujeme ako maličké betlehemské dieťatko. Čo myslíš, dcéra moja? Prečo? Kvôli čomu vzal na seba túto ľúbeznú vľúdnú podobu, ak nie preto, aby v nás roznietil lásku k nemu, naplnenú dôverou a dôveru v neho prekypujúcu láskou? Zotrvávaj celkom blízko pri koliske tohto ľúbezného dieťaťa, osobitne počas týchto posvätných dní, keď slávime jeho narodenie. Ak miluješ bohatstvo, nájdeš tu zlato, ktoré tu nechali králi od východu. Ak miluješ opár, stúpajúci s prejavou pocty, nájdeš tu dym kadidla. Ak miluješ delikátne potešenia zmyslov, pocítiš vôňu mirhy, ktorá naplnila celú svetú jaskinku. Buď bohatá na lásku k tomuto nebeskému dieťaťu, váž si dôverný vzťah, ktorý s ním môžeš nadviazať skrze modlitbu. Opájaj sa radosťou z toho, že v sebe pociťuješ jeho sväté vnuknutia a vrúcne city oddanosti plynúce z toho, že celkom osobitným spôsobom patríš len jemu a nikomu inému. Neklesaj na duchu tvárou v tvár svojím malým hnevom a chybám. Chvíľu tu budú a potom prejdú, a ak neprejdú, stanú sa pre teba školou pokory a umrtvovania. Dcera moja, žij v pokoji a neboj sa, pretože Ježiš je s tebou. Pokračuj v nastúpenej ceste a za žiadnych okolností nepoľavuj vo svojom úsilí. List z 30. decembra 1918, adresovaný Marii Garganiovej, korešpondencia zväzok 3. strana 346. Amen.